Výlet na Kalváriu. Keď som pricestovala do Vilniusu na 2 mesiace, aby som zastupovala jednu sestru, ktorá odcestovala na 3. probáciu, zdržala som sa trochu dlhšie ako 2 mesiace. Jedného dňa mi matka predstavená chcela urobiť radosť. Dovolila mi, aby som v spoločnosti jednej sestry vycestovala na Kalváriu na tzv. Prechádzanie cestičiek. Veľmi som sa tomu potešila. Mali sme cestovať loďou, hoci to bolo blízko. Bolo to však želanie matky predstavenej. Večer mi Ježiš povedal: "Prajem si, aby si zostala doma." Odpovedala som: "Ježišu, veď už je všetko pripravené, aby sme ráno mohli cestovať. Čo ja teraz urobím?" A pán mi odpovedal: "Ten výlet uškodí tvojej duši." Odpovedala som Ježišovi: "Ty s tým predsa môžeš niečo urobiť, zariať okolnosti tak, aby sa stalo podľa tvojej vôle." V tej chvíli zazvonil zvonček na večerný odpočinok. Jedným pohľadom som sa rozlúčila s Ježišom a odišla som do celý. Ráno sa ukazoval pekný deň. Moja spoločnička sa tešila, že budeme mať pekný zážitok a že si budeme môcť všetko prehliadnúť. Ja som si však bola istá, že nepocestujeme. Hoci do tejto chvíle nič neprekážalo v tom, aby sme cestovali. Najprv sme mali prijať sväté prijímanie a hneď po vďaky vzdaní odcestovať. Zrazu sa počas svätého prijímania pekné počasie úplne zmenilo. Nevedno odkiaľ, oblaky zakryli celú oblohu a spustil sa veľký lajak. Všetci sa čudovali, veď kto by v takom peknom počasí očakával dážď? A ešte aj to, že v takom krátkom čase nastala zmena. Matka predstavená mi povedala: "Je mi ľúto, že nemôžete cestovať." Odpovedala som: "Matička, to nič, že necestujeme. Božou voľou je, aby sme zostali doma." Ale nikto nevedel, že to bolo výslovné Ježišovo želanie, aby som zostala doma. Celý deň som prežila v sústredenosti a rozjímaní. Ďakovala som pánovi za to, že ma zadržal doma. V ten deň mi Boh udelil mnoho nebeských radostí. V noviciáte, keď ma matka, novic majsterka, učila do detskej kuchyne, veľmi ma trápilo, že som si nevedela poradiť s hrncami. Boli veľmi veľké a veľmi ťažké. Najťažšie pre mňa bolo zlievať zemiaky, niekedy sa mi polovica vysypala. Keď som o tom povedala matke, novic majsterke, povedala mi, že si pomaly zvyknem a určite sa to naučím. Ale tento problém neustupoval, pretože som každým dňom strácala sily. Nemala som síl, tak som sa radšej vytratila, keď bolo treba zlievať zemiaky. Sestry si to ale všimli, že sa vyhýbam tejto práci. Boli veľmi prekvapené. Nevedeli, že som sa nemohla spoliehať na svoje sily a pomáhať im napriek všetkej svojej horlivosti. Napoludne pri spytovaní svedomia som sa žalovala Bohu na nedostatok síl. V tom som začula v duši tieto slova: "Odo dneška to bude pre teba naozaj veľmi ľahké, pretože posilním tvoje fyzické sily." Večer, keď sa blížil čas zlievania zemiakov, ponáhľala som sa, prvá, dôverujúc pánovým slovám, s úplnou ľahkosťou som zobrala hrniec a celkom dobre som zliala. Ale keď som zodvihla pokrievku, aby sa zemiaky odparili, uvidela som v hrnci namiesto zemiakov veľké puky červených ruží, také krásne, že sa to nedá opísať. Ešte nikdy som také nevidela. Veľmi ma to prekvapilo. Nechápala som ich význam, ale v tej chvíli som začula v duši hlas: "Tvoju ťažkú prácu premieniam na kytice najkrajších kvetov a ich vôňa sa vznáša k môjmu trónu." Od tej chvíle som sa snažila variť a zlievať zemiaky nielen v týždni, keď som mala službu, ale usilovala som sa aj druhé sestry zastupovať v tejto práci, keď mali službu. A nielen v tejto práci, ale aj v každej ťažkej práci som sa prvá snažila ísť pomôcť, lebo som zakúsila, ako veľmi sa to Bohu páči. O čistý úmysel, nevyčerpateľný poklad, ktorý všetky naše činnosti robíš dokonalými
a tak veľmi milý mi Bohu. O Ježišu, Ty vieš, aká som slabá, preto buď vždy pri mne, riaď moje skutky, celú moju bytosť. Ty môj najlepší učiteľ, Ježišu, naozaj sa ma zmocňuje strach, keď vidím svoju úbohosť, ale hneď sa upokojujem, keď vidím Tvoje nepreniknutelné milosrdenstvo, ktoré je o celú večnosť väčšie ako moja úbohosť. A tento postoj ma zahaľuje do Tvojej moci. Cítim radosť, ktorá plynie z toho, že sa poznávam, nemeniteľná pravda, ktorá trváš na veky. Krátko, po prvých sľuboch som ochorela. Napriek láskavej a starostlivej opatere predstavených a lekárskym zákrokom som sa necítila ani lepšie, ani horšie. Vtedy som sa dozvedela, že hovoria o mne, že predstieram. A tým sa moje utrpenie zdvojnásobilo. Trvalo to dosť dlho. Jedného dňa som sa žalovala Ježišovi, že som bremenom pre sestry. Ježiš mi odpovedal, nežiješ pre seba, ale pre duše. Z tvojich bolestí budú mať úžitok iné duše. Tvoje dlhotrvajúce utrpenie im dá svetlo a silu prijímať moju vôľu. Najväčším utrpením bolo pre mňa to, že sa mi zdalo, že moje modlitby a dobré skutky nie sú Bohu milé. Neodvážila som sa pozrieť na nebo. To mi spôsobovalo také veľké utrpenie, že keď som bola v kaplnke na spoločných modlitbách, matka predstavená ma po skončení zavolala k sebe a povedala mi, proste Boha o milosť a útechu, lebo naozaj sama vidím, aj sestry mi hovoria, že už pohľad na vás vzbudzuje ľútosť. Naozaj neviem, čo mám s vami robiť. Prikazujem vám, aby ste sa nad ničím netrápili, ale tieto slova matky predstavenej mi neprinášali žiadnu úľavu ani objasnenie vecí. Ešte väčšia temnota mi zahaľovala Boha. Hľadala som pomoc v spovednici, ale ani tu som ju nenachádzala. Bohabojný kňaz mi chcel pomôcť, ale bola som taká úboha, že som nedokázala ani len pomenovať svoje utrpenie a to ma ešte viac trápilo. Smrteľný smútok tak prenikal moju dušu, že som ho nemohla skryť, ale bolo to vidieť navonok. Stratila som nádej, noc čoraz čiernejšia. Kňaz, u ktorého som sa spovedala, mi povedal, sestra, vidím vo vás zvláštne milosti a som s vami úplne spokojný, prečo sa tak veľmi trápite, ale ja som to vtedy nechápala a nesmierne som sa čudovala, keď som sa za pokánie mala pomodliť, Tedeum alebo Magnifikát. Niekedy som musela večer rýchlo behať po záhrade alebo 10-krát denne sa nahlas zasmiať. Takýto druh pokania ma veľmi prekvapoval, ale ten kňaz mi aj tak veľmi nepomohol. Boh zrejme chcel, aby som ho zvelebovala utrpením. Kňaz ma utešoval, že som v tomto stave Bohu milšia, než keby som ovplývala najväčšími radosťami. Aká je to veľká Božia milosť, že v tomto stave vaša utrapená duša neuráža Boha, ale snažíte sa cvičiť v čnostiach. Pozerám sa do vašej duše a vidím veľké Božie zámery a zvláštne milosti. Keď to vo vás vidím, vzdávam vďaku Pánovi, ale napriek všetkému moja duša prežívala také múky a utrpenia, že sa to nedá vypovedať. Bola som ako slepý, ktorý dôveruje sprievodcovi a drží sa pevne jeho ruky. V každej chvíli som sa pridržala poslušnosti, ktorá bola mojou záchranou v tejto skúške ohňom. Ježišu, večná pravda, posilni moje slabé sily. Ty, Pane, všetko môžeš. Viem, že moje úsilie bez Teba je ničím. O Ježišu, neskrývaj sa predo mnou, lebo nemôžem bez Teba žiť. Počuj volanie mojej duše. Pane, Tvoje milosrdenstvo sa ešte nevyčerpalo a tak sa zľutuj nad mojou úbohosťou. Tvoje milosrdenstvo presahuje rozum anielov aj ľudí dohromady. A hoci sa mi zdá, že ma nepočuješ, predsa som svoju dôveru vložila,
Do mora tvojho milosrdenstva viem, že nesklameš moju nádej. Len Ježiš vie, aké ťažké a namáhavé je plniť si povinnosti, keď je duša v takom stave vnútorného utrpenia, fyzické sily sú oslabené a rozum zatemnený. V tichosti srdca som si opakovala: O Kriste, Tebe radosti, sláva a česť, a mne utrpenie. Kráčam za Tebou a nezostanem ani o jeden krok, aj keď trnie zraňujú moje nohy. Poslali ma na liečenie do domu v Plocku. Bola som rada, že som mohla vyzdobovať kaplnku kvetmi. Bolo to v Bialej a sestra Tekla nemala vždy čas, a tak som kaplnku často ozdobovala sama. V jeden deň som natrhala najkrajšie rúže, aby som vyzdobila izbu istej osobe. Keď som sa priblížila k verande, zbadala som tam stáť pána Ježiša Krista. Láskavo sa ma opýtal: Dcéra moja, komu nesieš tie kvety? Mlčanie bolo mojou odpoveďou, lebo v tej chvíli som poznala, že som bola k tej osobe trocha citovo pripútaná. Predtým som si to neuvedomovala. Ježiš však ihneď zmizol. Okamžite som hodila kvety na zem a išla som pred Najsvätejšiu sviatosť. Moje srdce bolo plné vďačnosti za túto milosť seba poznania. O, božské slnko, v tvojich lúčoch duša vidí najmenšiu smietku, ktorá sa ti nepáči. Ježišu, pravda večná, život náš, pokorne prosím a žobrem o tvoje milosrdenstvo pre úbohých hriešnikov. Najslabšie srdce mojho pána, plné ľútosti a nepreniknutelného milosrdenstva, pokorne ťa prosím za úbohých hriešnikov. O najsvätejšie srdce, prameň milosrdenstva, z ktorého vytriskujú lúče nepochopiteľných milostí na celé ľudstvo, pokorne ťa prosím o svetlo pre úbohých hriešnikov. O Ježišu, spomen si na svoje horké umučenie a nedovoľ, aby hynuli duše vykúpené tvojou tak drahocenou najsvätejšou krvou. O Ježišu, keď rozjímam o tej veľkej cene tvojej krvi, teším sa z jej veľkosti, lebo jedna kvapka by vystačila za všetkých hriešnikov, hoci hriech je priepasťou zloby a nevďačnosti, predsa je za nás zaplatená s ničím neporovnateľná cena. Preto nech každá duša dôveruje pánovmu umučeniu, nech dúfa v milosrdenstvo. Boh svoje milosrdenstvo nikomu neodmietne. Nebo a zem sa pominú, ale Božie milosrdenstvo sa nevyčerpá. O, aká radosť horí v mojom srdci, keď vidím tú tvoju nepochopiteľnú dobrotu. O Ježišu môj, túžim priviesť všetkých hriešnikov k tebe, aby oslavovali tvoje milosrdenstvo na večné veky. Amen.